Petro Komor, privítajme ho potleskom. A Petro má zadarmo mestskú hromadnú dopravu vo Svetlari. Môžeš, Petro? Laco, ľahni si. Laco, ľahni si. Bojí sa. A Petro je na vete 40 metrov. Aj teraz zapískame. A zvinieme prvého predikára, ktorý je čierny a hladko postupuje do druhého. Dávajte, tátečka, tu musí byť. Traktor! Štartuj! Verím, že to zvládnu chlapci. Aj toto zvládli. A hlboko pod jednu minútu. A potleskom druhého postupujúceho do druhého kola. A ja už len čakám, kedy prvejca bude premenovaná na Kurskovice. Joškov som odstartoval. Ja neviem, kto... Pripomínam, bičík môže používať, ale žiadnou časťou sa nesmie dotknúť krehkého količka. Ani sári, ani kati a pripomínam ďalšie pravidlo. Podniky nesmú opustiť presne vytýčenú trať, rovnako ako furman pomocí môže. Diváci, tak som vás pekne prosím. Vládko, pripomína ma to mimoriadne ťažké, lebo oni sú zvyknuté voziť s Vandrčanou v mladom meste, v ranom natopnom, ale túto disciplínu veľmi musia. Pripomínam, je to Kubi, skvetý človek. Ale pripomínam ešte raz Kaťa, Sára, tieto nádherné dievčatá túto disciplínu veľmi nemusia. Ale vidíte, že Vladko sa napriek tomu nevzdáva. A s vašou podporou aspoň nejaký centimetr. Už boli 4. Zatieskame Vladko Zimný a jeho skvelé vystúpenie na 4. ročníku Furmaniek. Moš medlari. Takže s Vladkom sme sa rozlúčili a Zdenka Pumeriu privítajme potlesko na tanci kráľovskej silovej disciplíny v Pae. Kočka, ako sa cítiš doma? Dobre sa cítim, skvelé publikum. Zatieskajme nový moderátor Zdenko Pumeria. Dobre sa cítim, skvelé publikum. Teda počujem iba to, čo tvrdím ja. Ale pozor. A už sa rozhodním, čo určite zvládlo. Zdenko dokonca beha. A mal by si Zdenko ťať, lebo ten bakor zbytočne rozíš pred sebou. A Zdeno s potleskom a jeho postup do druhého kola. Dobre sa mám, skvelé publikum. Jožo. Pil a Gaška. Najťažšie je začať, potom to už pôjde. A najťažšie ich nasperavé by to bol súčasný ťah. Pekní diváci, že ani vás nevyzývam a vy už viete, čo máte robiť. Odvďačiť sa. Jurko, poď! Pripomínam, časový limit, za ktorý to povinne musia zvládnuť, sú 2 minúty.
Trať široká 8 metrov. Skúste to, diváci, poďme, nechceme, aby nám všetci kurva skončili toto vydarené podujatie. Škoda, že musíme zastaviť na 20-tke. Ale verím, že Jurko to pohne. Jurko, to je len ešte necelú minútu. Jurko zastal. No neskutočné. Veľký potles. Jurko Kariku. Potles Bratko. Šaňo a Šardo. Vy čo máte VIP stupenky tam po Moskýku? Čo vám bráni v potlesku? No za to. A ideme na 40-ku. A tak ako Jožko povedal, že neviem, záleží to na koníkoch. A Jožkovi záleží na tom, aby zvládli aj zastavenie na 40-ke. A s potleskom privítajme ďalšieho postupujúceho do druhého kola Nímsu. Jožko, zastav ešte. Moja otázka znie, na koľko kolečiek si ešte trúfáš. Opäť ťažko povedať, opäť záleží na nich, ale ja tvrdím, Jožko zvládne určite minimálne 3 kola. Jožko, bratko. Máme ďakujú, bratko. Zatieskajme Rebo Uzol a Maroš Kopaň z Nilčíka a jeho zastavenie na mete 20 metrov. Ako vidím, ten nádherný rozbeh, verím, že tomu bude, nebude ináč ani na mete 40 a samozrejme, že prekynú cieľovú pásku na 50, len to rovno bežne rozbehnú. Rýchlo je u nás dnešný 90-ko. A ty môžeš ísť 90-ko, Maro. Pripomína časový limit 2 minút. Tak je Žilčíka, to je tu vedľa v tejto nádhernej doline. Zatlieskajme, pojďme. Nechceme, aby Maro skončil. Mám mimoriadne sympatické vystúpenie na našom podujatí.
Takže všetko je pripravené pre Homera. Podarilo a verím, že odmeníme Janka potleskom pri jeho postupe do druhého kola. Jankovi nebudí rady. Môže? Jano Nebus! Wow! Artur a Novina. Štyriciatka, potles pre Janka a verím, že máme 8. postupujúceho do druhého kola.